Priatelia, veľa ľudí sa ma pýta, že čo teraz robím, čím sa zaoberám, no tak idem robiť taxikára. A teraz vážne. Našiel som si na internete, že Ride Taxi robí špeciálnu takú edíciu Ride Celebrity. Môžu sa prihlásiť športovci, umelci, influenceri, politici, kdokoľvek a dostane takéto autičko a môže robiť taxikára. Vnútri taxíku sú kamery a všetko sa to bude nahrávať. A ten, kto si objedná tento taxík, tak sa ma môže pýtať na súkromie, na politiku, na deti, na umenie, čokoľvek ho zaujíma, na všetko mu bude zodpovedané. No a ja som využil túto možnosť, som rád, že ma vybrali, takže celý výťažok z tohto taxikárčenia pôjde na dobročinné účely, pôjde na neziskovú organizáciu, ktorá pomáha osamelým matkám s deťmi, ktoré nemajú kde bývať. A tak vás preto prosím, volajte tento Ride Taxi, objednávajte si nás, dávajte nám dobré tringelty, lebo všetko ide na deti a na osamelé matky. Pekný deň.